Štefan plný milosti a sily robil veľké divy a znamenia medzi ľudom. Tu vstali niektorí z tzv. Synagógy libertíncov, Cyrénčanov a Alexandríčanov a z tých, čo boli z Cilície a Ázie a hádali sa so Štefanom. Ale neboli schopní čeliť múdrosti a duchu, ktorým hovoril. Podstrčili teda mužov, ktorí hovorili. Počuli sme, že hovoril rúhavé slová proti Mojžišovi a proti Bohu. Pobúrili ľud, starších a zákonníkov, zbehli sa, zdrapli ho a zaviedli pred veľradu. Tu postavili falošných svedkov, ktorí hovorili. Tento človek neprestáva hovoriť proti svätému miestu a proti zákonu. Počuli sme, ako hovoril, že Ježiš, ten Nazarecký, zborí toto miesto a zmení obyčaje, ktoré nám odovzdal Mojžiš. Všetci, čo sedeli vo veľrade, uprene na ňo hľadeli a videli, že jeho tvár je ako tvár aniela. Štefan povedal ľudu, starším a zákonníkom. Vy, tvrdošidní s neobrezaným srdcom a ušami, vy vždy odporujete Duchu Svätému. Vy takisto ako vaši otcovia, ktorého proroka neprenasledovali vaši otcovia, oni zabíjali tých, čo predpovedali príchod spravodlivého, a vy ste sa teraz stali jeho zradcami a vrahmi. Vy, čo ste prostredníctvom anielov dostali zákon, no nezachovávali ste ho. Keď to počuli, pukali im sécia od zlosti a zubami škrípali proti nemu. Ale on, plný Ducha Svätého, uprene sa zahľadel na nebo, uvidel Božiu slávu a Ježiša stáť po pravici Boha a povedal. Vidím otvorené nebo a Syna človeka stáť po pravici Boha. Strašne vykríkli, zapchávali si uši a všetci sa na ňo vyjerhli. Vyhnali ho za mesto a kameňovali. Svedkovia si odložili šaty k nohám mladého muža, ktorý sa volal Šavol. Štefana kameňovali a on sa modlil. Pane Ježišu, príjmi môjho ducha. Potom si kľakol a zvolal veľkým hlasom. Pane, nezapočítaj im tento hriech. A len čo to povedal, zomrel. Šavol schvaľoval, že ho zabili. V ten deň sa začalo veľké prenasledovanie cirkvi v Jeruzaleme a všetci sa okrem apoštolov rozprchli po krajoch Judei a Samárie. Štefana pochovali bohabojní muži a veľmi nad ním plakali. Ale Šavol ničil cirkev, vnikal do domov a odvláčal mužov i ženy a dával ich do väzenia. Tí, čo sa rozperchli, chodili a hlásali slovo. Filip prišiel do mesta Samárie a zvestoval im Krista.
Zástupy pozorne a jednomyselne sledovali, čo Filip hovorí, pretože počuli i videli, že robí znamenia. Lebo z mnohých posadnutých vychádzali s veľkým krikom nečistí duchovia a mnohí ochrnutí a chromí ozdraveli. A v meste nastala veľká radosť. Pánov anjel povedal Filipovi: Vstaň a choď na juh k ceste, čo vedie z Jeruzalema do Gazy, je pustá. On vstal a išiel. Tu videl Etiopčana, eunucha a veľmoža etiópskej kráľovnej Kandaky, správcu všetkých jej pokladov, ktorý sa prišiel do Jeruzalema pokloniť Bohu a už sa vracal. Sedel na svojom voze a čítal proroka Izajáša. Tu povedal duch Filipovi: Choď a pridaj sa k tamtomu vozu. Keď Filip pribehol a počul, že číta proroka Izajáša, opýtal sa: Aj rozumieš, čo čítaš? On odvetil: Ako by som mohol, keď mi to nik nevysvetlí? A poprosil Filipa, aby nastúpil a sadol si vedľa neho. Stať písma, ktorú čítal, bola táto. Viedli ho ako ovcu na zabitie a ako baránok onemie pred tým. Čo ho strihá, tak ani on neotvorí ústa. Pre jeho pokoru bol súd nad ním zrušený. A kto bude rozprávať o jeho róde? Lebo jeho život sa berie zo zeme. Eunuch povedal Filipovi: Prosím ťa, o kom to prorok hovorí? O sebe, či o niekom inom? Tu Filip otvoril ústa a počnúc týmto miestom z písma, zvestoval mu Ježiša. Ako išli cestou, došli k akejsi vode a eunuch vravel: Pozri, voda, čo prekáža, aby som sa dal pokrstiť. Rozkázal zastaviť voz a obaja, Filip i eunuch, zostúpili do vody a pokrstil ho. Keď vystúpili z vody, pánov duch Filipa uniesol a eunuch ho viac nevidel. Ale šiel svojou cestou plný radosti. A Filip sa našiel v Azote.
Chodil po všetkých mestách a hlásal evanjelium, až prišiel do Cézareji. Šavol ešte stále dychtil po hrozbách a zabíjaní pánových učeníkov. Išiel teda k veľkňazovi a vyžiadal si od neho listy pre synagógy v Damasku, aby mohol stúpencov tejto cesty, mužov i ženy, ak tam dajakých nájde, v putách priviesť do Jeruzalema.